že vydržali až dokonca na to najdôležitejšie, na ktoré sa veľa deti teší. Títo menší, čo ste boli, tak ste dostali každý medailu na pamiatku. Keď budete väčší, ja pevne verím, že táto akcia je ako začiatok väčšej budúcnosti a že sa z toho stane nejakým spôsobom história. Poprosím aj pani primátorku, aby sa pričinila o to, aby takáto krásna akcia pokračovala aj ďalej. V materskej škole bolo nehorecom deti, a tam boli všetky, čo vôbec máme vo zvolenie. Bolo to perfektné, bolo radosť vidieť tie detičky, ako im očka žiaria, keď prišli do cieľa a dostali nejakú odmenu. Vás väčších, niektorých ročníkov bolo veľa, niektoré neboli vôbec. Nakoniec z toho zišli tri kategórie, ktorým odovzdáme tieto veľmi pekné ceny. Vidíte, že mali sme pripravené pre všetky kategórie, ale bohužiaľ tie ostatné ostanú na budúci rok, pevne veríme, že vás bude viacej. Poprosil by som pani primátorku, aby potom odovzdala, postupne ja budem čítať víťazov poháre. Ja vám tiež samozrejme gratulujem k tomu peknému úspechu a pevne verím, že na tom bicykli zostanete a budete sa mu venovať až do neskorej staroby. Tak máme tú kategóriu, začneme dievčencami. Ak sa pomýlim, mene ma opravte. Tretie miesto Vaculčiakova. Druhé miesto Durajová Zuzana. A víťazkou sa stala Leuška Malová. Chlapci, máme to tu ako na olympiáde. Máme, sa to otvorne tomu hovorí exekvo, máme dve tretie miesta. Dosiahli presne rovnaký čas. A sú to mladenci Ivanič Matej a Pavlík Matúš. Nech sa páči. Pokračujem, mladenci. Super, gratulujem. Matej, ja to čo? Ešte bolo tretie miesto. Ivanič a Pavu. Matej a Matej. No počkaj, ešte budeš asi. Druhé miesto. To je správny človek. On si je vedomý toho, že bol suverénne najrychlejší a už by chcel hneď ako pohár dostať. Ale dočká sa. Druhé miesto, Čierny Richard. Na to prvé vytúžené miesto, Matej Vandák. A sme veľmi radi, že prišli aj tí starší chlapci podporiť našu akciu. Tretie miesto Dávid Kilo. Druhé miesto Samuel Antalík. A víťazom najstaršej kategórie sa stal Marek Dýbo. Ešte dovolte, predtým, kým odovzdám mikrofón pani primátorke, aby som vás všetkých pozval na otvorenie cyklochodníka. Tí, ktorí môžete ísť na bicykli, pôjdeme rikšou. Tak by sme boli veľmi radi, keby ste za nami išli. Tento kúsok treba dať pozor, až keď prídeme na cyklochodník, tam to je v pohode. Nepredbiehať sa k tým, čo pôjdu, keď ste pomaličky za nami. Ďakujem vám za účasť a odovzdávam mikrofón pani primátorke.
Ja vám prajem všetko krásny deň. Ja sa veľmi teším, že som sa poďakovať organizátorom a teda kolegovi z mestského úradu za to, že zorganizoval takýto krásny deň. Ja dúfam, že ste si to užili, že ste si niečo aj naučili. Že ste si to užili, je síce horúce, ale voda ešte tu je, takže sa napíte. No a budem rada, ako to budeme stretávať čo častejšie pri rôznych príležitostiach, tak aby sme si v tom zvolení užili, aby sme sa naučili a bolo nám dobre. Takže si ešte užite pekný deň, po obede o pol druhej, čo ide cez mesto. Viete, preteky od Poslanska treba ísť skandovať, treba ísť pozbudzovať, tak dúfam, že prídete. Všetko dobré. Veľký podľa z detí, ďakujem, nemusím zvolať za to.